Pani riaditeľka Vlasta Kovačicová pôsobila niekoľko desaťročí na tejto škole. Najskôr ako učiteľka, potom ako zástupkyňa riaditeľky, 20 rokov dokonca, a posledné obdobie bola riaditeľkou školy. Rozhodla sa, že nebude pokračovať v ďalšom funkčnom období. Vzhľadom k tomu, že škola sa úspešne rozvíja, nielen po materiál stránke pedagogickej, vôbec výchovnej, tak som si dovolil odozdať pani riaditeľke verejné uznanie za zásluhy so zápisom do kroniky mesta Liptovský Mikuláš. Myslím, že si to zaslúži za to všetko, čo v škole nechala. Na jednej strane som ešte stále v plnom nasadení a ešte to bude trvať niekoľko dní, takže neuvedomujem si, čo ma čaká, ale uvedomujem si, že mám za sebou kus roboty a strávila som na tejto škole skutočne veľa rokov. Prešla som si všetkými možnými pozíciami, od triednej učiteľky v bežnej triede, v hokejovej triede. 20 rokov som bola zástupkyňou a teraz týchto posledných 5 rokov ako riaditeľka, takže poznám tú školu, veľmi mi prirástla k srdcu. Viem, že príde aj nejaká tá kríza, ale som veľmi rada, že je to škola, ktorá patrí medzi špičky v tomto našom meste. Verím, že si tento status udrží, pretože, ako som spomínala už pri príhovore, že naozaj je tu kvalitný pedagogický zbor. Verím, že všetko bude tak, ako má byť, že v podstate tie požiadavky rodičov a žiakov na vzdelávanie sa budú naplňať, aby naozaj boli tí žiaci pripravení pre ten dnešný aktuálny život, pretože o tom to je, aby škola pripravovala pre život.